A, dáme si cake, tak, ňamka. Počkaj, ešte, tak. Vítajte pri ďalšom videu na kanáli Artulator Videos. A dneska sme tu v bielom po týchto crafte, pretože to trošku premenujeme a napíšte mi, ako by ste chceli, aby sa táto séria volala a napíšte mi to do komentárov pod toto video, pretože akože už tu niečo vidíte, že áno, niečo nového. Áno, pridal som tu draky. A nie len draky, alebo drakov, alebo ako to mám vysloviť, ale rovno aj armory dračie a zbrane. A tu môžete vidieť, hej, ja pridal som tu aj nábytok, to je taká maličkosť, čo sme mali, ale máme enchant table, máme lapis, máme 77 levelov, ale enchantovať asi budeme už dračí armor. Ako nebudem nič hovoriť, tento poisonous potato armor je lepší ako ten dračí, ale dračí je proste dračí. Každý má svoju vlastnú super schopnosť, teda skoro každý. Potato armor budeme brávať nejaké iné výpravy alebo tak. A aj tento poisonous potato diamond sword dávame do dôchodku na chvíľku. No a nemám zapnuté zvuky, čo je ten marketplace, oh no. Dobre, audio. No. Keby ste chceli, aké všetky módy tu sú, tak sú to tieto. Je tu ten normálny, čo máte, je tu Dragon Light, je tu Dragon Firelight add-on, Another Furniture add-on, 15 Year Party Supplies add-on, Poisonous Potato add-on a tento Factory Machinery, ale to mi tu nefunguje, takže máme 5 krásnych, teda 4 krásnych módov, ako keby. No, skôr doplnkov, ale au. To je jedno. Takže, zaparkujeme. A zoberieme si všetky tieto veci. Tak. Je tu aj pár vecí navyše, napríklad táto Furniture Book, ktorú sme mali v sérii Survival s nábytkom. A sú tu dve také vajíčka. Folly Falcon Egg, to je dragon, a Blaze Falcon Egg. Toto sú vajíčka drakov, prosím pekne. Ale ako prvé zajdeme ku našemu vesničanovi. Josh Made, ako sa máš? Našťastie ho nemôžem hitnúť. Si chcem kúpiť tento konfetti kanón. Totiž toto je najlepšia vec, aká v tomto móde reálne je. Lebo sledujte. Nedáva tu damage, ale je to vlastne to isté ako toto, akorát sa to nedá položiť a môžem to nosiť v ruke. A je to super. Sice to nedáva damage, ale je to dobré na oslavy, že áno. Hej, a mimochodom na tých drakoch sa dá, Ježišmaria, na tých drakoch sa dá lietať, to je taká maličkosť. Taká fakt malá, to je taká lacná elitra, no, možno takto vám to poviem. Podľa mňa, draci, lietanie na drakoch je lepšie ako elitra. Reálne, hej. Pretože ja som skúšal, ja už mám jeden testovací svet, kde mám tých drakov, hej, ale nebudem nič hovoriť, ale docela som sa s nimi lietať naučil. A my ideme vykraftiť ten najlepší armor. Toto je za fibery, to je jedlo? To je jedlo? Neviem, čo to robí. Počkaj. Keď všetky armory môžem vykraftiť, teda. Oh boy. Najlepší, ja si samozrejme vykraftím ten najlepší armor, aký tu je. A to je Magnus armor. A sú tu docela pekné ako tento Mummified, alebo ktorý tento je strašne pekný. Storm Falcon Chestplate a ten má aj pekného draka, sa mi zdá, že toho som tiež mal. Potom tento je môj obľúbený. Folly Falcon, tento je tiež pekný. To je vlastne Blaze Falcon je
opak toho Storm Falcon a Shard. No, neviem, či opak Shardu, ale určite Storm Falconu je to opak. Ale moje obľúbený tento je aj najsilnejší. Preto si ho vykraftíme. A vyzerá mega dobre. Jo, baby. A ja ešte. On sa tu dá vykraftiť aj docela, áno, hammer. Ale ono to takto, všetko má 5 attack damage. A toto hammer není úplne 5 krát dobré. A to len z toho dôvodu, že ja keď niekoho hitnem, tak to proste dá pod neho oheň. Doslova blok ohňa. Môj obľúbený je tento Mummified, pretože ten dáva slowness, ak sa nemýlim, alebo blindness. Takže, dobre. Aha, tu sú všetky veci. Dobre, nice. Takže, trošku si vypracujeme inventár. Do Nedru pôjdem až budúce video. Neviem rozprávať. Tak a zrazu, aké to je plné. No, takže, bol som na záchode. Máme tu Fire Resistance 3 vďaka tomu armoru. To je šialenosť. No, ale my potrebujeme... my potrebujeme drevo. Mieva sa. Oh boy. Tak bežíme na druhý deň. Nice. Moje auto už docela dosluhuje toto. Nie. Tak. Počuj, čo to? Baby, toto je pekný drak, ale na ňo mám aj vajíčko. Každý drak, keď ho hitnem, tak on po mne útočí. Ale keď s ním lietam, tak môžem aj strieľať. Ako to, čím by on po mne útočil. Berem si tu tieto logy a padáme naspäť. Počkaj, nemám tu krafťák. Počkaj, mám všetky tie gemy doma. Tak nič. Tak ideme naspäť. Tak a sme tu. Otačka. Op. Ja som spotený, lebo my tu máme reálne 30 stupňov. Hej, takže... Sakramento. Nice. Dnešok je veľmi príjemný. Takže ja by som chcel... ten... Mummified. A dobrý bol ešte... Čo je toto? Dobrý bol ešte... Folly Falcon. Ten sa mi tiež páčil. Ten Shard není taký dobrý, len kvôli tomu, že on má vysoký knockback. On má proste od začiatku knockback. Toto Storm Falcon, to z toho sa dá niečo vykraftiť? Ako zbraň? Storm Falcon, ten poznám, ten. Nemal to ten? Hej. Tento mal vysoký knockback. Ten Shard bol blbý, lebo on... Nie, ja som v tom, ja mám zmetok v tom, počkaj. Čo nemôžem vykraftiť, tak. Hej. Storm Staurus je blbý meč, lebo on posiela blesky a zapaluje to aj mňa. Takže ja najradšej vykraftím tento a Mummified. Tento neviem, čo robí Ramatlon, ale yes, tento dával ten knockback vysoký. Shard není dobrý, ten sa mi nepáči ani. A tento tiež dáva ten oheň Blaze Falcon, rovnako ako Magnus Hammer. Takže vykraftíme tuto tak plienky. Dajú sa z toho robiť aj bloky, čo je cool. Z koľkých? Z 9, tak to nechcem, ďakujem. Dobre. Potrebujeme tyčky a hneď to môžeme vykraftiť viacej. Jo. Tento nechcem určite. Tak. Mummified. Folly Falcon. Nice. Takže. Kde to tu narveme?
Jedna vlna, Storm Falcon, teraz ideme, viete čo? Nie, kašľam na to. Toto drevo si dáme sem. Meč dáme tu. To je chlieb. Tak. Ideme si vyhliahnuť nejakého toho draka. Čo vy na to? Mne sa páči tento Blaze Falcon. To je vlastne ten, čo sme ho videli, toho ptáka ohniváka. Neviem, či tu ani nie, že by som ho nemusel liahnuť, lebo ono to chce, magma bloky sa mi zdá. Alebo Magnus chce magma bloky. Toto chce, I don't know. Ale dačo to chce, dačo ohni. Sakra. Aj toto chce Blaze Powder, takže príjemnejšie by bolo, keby som ho tu našiel. Čakaj, nepredáva? Totižto tento typek, to je taký predávač. On nepredávaš? Kamo? Stoj. Blaze Powder? Nepredáva, škoda. Kde je ten Blaze Falcon? Určite tu niekde je. Ono tam je ten hnusný, ten bradavičnatý more, ten sa mi nepáči absolútne. To je asi ten najhnusnejší drak, aký tu je reálne. Neviem, napíšte vy, že či sa vám tento drak páči. Ale mne sa moc nepáči teda. Jop, a ten armor je skvelý. No! Dobre, niekto na mňa kričal, takže nevadí. Není tu niekde ten Blaze Falcon. Tam je dedina? Ja o tom ani neviem. Fakt? Sa idem pozrieť. Dobre, odbočujeme od tématu, od témy, ale to je jedno. Možno tam bude Blaze Falcon. Blaze Falcon. Viem, že ten Folly Falcon, či jak sa to volá, už si mena pamätám, ja som dobrý. On chce jabka, ale to by som tých jablok musel teda nájsť. Aby v tej dedine boli, to by za prvé musel byť zázrak. Pretože o tejto dedine proste neviem. Čo to je? Však tu bývam už 4... Zase ten hnusný drak, super, toho nechcem práve. Komu presne toho nechcem, ako... Na ňom ani nechcem sedieť, mi sa to hnusí doslova. Ale fakt. A rovnako ako ten Magnus, on je tiež taký bradavičnatý. Ako keby, nech sa to strašne hnusí si na ňo sadnúť alebo na ňo kliknúť. Dobre. Dobrý deň, máte tu Blaze Falcona? Jo! Ale malého. Tu bude aj veľký. Keď je tu malý, tak tu bude aj veľký. No, ale kde? Nemáte jabka? Blaze Falcon. Pekný. Pekný. Pes tu zase breše, sakra. Nie je toto naša Mia? Nevadí. Kamo? Ja ťa chcem. Ako ja by som ťa rád toto. Stoj. Ja chcem osedlať. Počkaj na ho. Kamo. Robíš srandu. Nie, na takého malého snad nemôžem. Dobre, tak ideme získať jabka trochu ináč. Akým zázrakom sa tu objavili jabka. Takže, poď sem. Ja ťa chcem nakrmiť. Haló. Ja som idiot! Dobre, tak ináč. Teraz už za mnou ide, čo? Prosím, nech mi to vystačí. Nevystačilo. No a hneď je to väčší krásavec. Poď sem. Ježišmaria! OK. To je trošku väčší dráček. To je môj pták ohnivák. A letíme! Najlepší dopravný prostriedok. Môžem strieľať oheň. Nice. Nemôžem jesť, to je škoda. Si ťa uviažem. Čo ty na to? Potrebujem dojsť domov. Tak, hlavne tu nevystreliť pri tých mojich drevených stavbách, že áno? Pristaneme. Počkaj tu. I will be back. Pána ten náš pes breše na každého. Doslova reálne.
Hej, kde si? Pták ohnivák, kde si zmizol? Hej, kde je ten šmejd zase? Padaj naspäť. To čo je za zdvorilosť? Šmejde. Jak sa prestal hýbať? Ideš za mnou, poď. Migaj. Makaj. Nebudeš mi tu utekať. Nebudeš, pravím. Si hluchý? Nebudeš mi tu utekať. Poď. Len poď. Tak. Škoda, že sa nedá... Ježišmaria. Hej, toto tu máme z minulého dielu, túto konfety kanón. No poď, aká je rýchlejšie, poď. Vidíš, poď. Sa bojíš, či čo? Poď ma... Ježišmaria, to je diskodrak. Máme ten hnusný. Tak, ujažem si ťa tu. A tu zostaneš. Ak nie, tak je po tebe. Neviem, ako by som ho zabil, keď by to nebolo, ale dobre. A ideme si tu niekde dať enchanting table. Áno. Konečne. To len kvôli tomu by som si oenchantoval tady ten krásny armor. Takže enchanting, rovnako aj s lapisem. Tak, a ja presne viem, kde si ho dám. To presne dáte tu. Dáte tu dole. K tomuto obličeji. Dám si to tam do mojej industriálnej zóny. Je dráček. Ten je hezký. Ten je hnusnej. Nie, mne sa fakt nepáči. Tak zatiaľ budeš tu. Potom ťa niekedy presuniem. Dobre. Máme knižky. Pozitívne možno. No to je negatívne. Dobre. Môžeme veľmi veľa krát enchantovať na level. Nečkaj, aký to je level. 30, výborne. Teraz prosím. Yes. Unbreaky. Dobre. Unbreaky. Dobre. Dobre. Dáme dole armora. Ideme oenchantovať armora. Na protection. Affinity nechcem. Projectile protection nechcem. Feather falling. Berem. Na to není protection. Yo baby. Respiration. Yo baby. Yo baby. Jak a teraz meče. Dobre. Na jeden by som si dal smite. Knockback. Sharpness 3. No dobre. Má 8 attack damage a toto má 5. No tak lepšie ako nič. Počkať, ja ešte. Toto. Feather falling, piercing, fire protection. A ešte nástroje. Dobre. Efficiency 2. Silk touch nechcem. Ja som idiot. Efficiency 3. Dobre. Ja idem zmeniť enchanty na týchto dvoch mečoch. Ne, musel som vykraftiť aj tieto dve veci. A máme tu knižku Sharpness 4. Dáme to na Mummified. Tak a teraz ty sa budeš volať Smite Sword. Ty budeš Mummified. To sa mi páči, Mummified. Takže máme Mummified a máme Smite Sword. Smite mám na nemrtvých. Dúfam, že to tak funguje. Dúfam, že to není ako nie, že opačne, ale že Smite nefunguje, není iný enchant, ale mal by to byť
To je na nemrtvých. V podstate je to to isté ako Sharpness, akorát to je na zombíkov skeletonov a týchto šmejdov. Ako to tu narvem? Dobre. Jabka, ty, bum, bum. Už sa mi to tu nezmestí. Oblečieme si armor, ktorý keď mám na sebe vyzerá úplne rovnako a není oenchantovaný. Tak. Máme skvelé efficiency. Počkaj. Ja som idiot, ja som zabudol na tú lopatku. To musíme zmeniť. Mám ešte level 45. Bereme auto, ideme tam. Ideme ku Enchantablu. Riadím jak opilec, ale to je jedno. Šoferoval som niekedy ako opilec? Mi príde, že ja som ešte nešoferoval. Dobre. Lopatka. Efficiency 3. No vidíš, nie je lepšie. A nastupujeme. Kámo, ja teraz čakám, že ďalšie videá, proste ako sa mi tento Blaze Falcon Drak bude proste spawnovať úplne všade. A ja sa tu dneska tak plácam po zádech, že som ho tak krásne našiel. A som ho skutočne a teraz Arthur Later. No do prčíc, ale Arthur Later z budúcnosti reálne do prčíc, keď uvidím 4 Blaze Falconov pri sebe. Reálne, ja v tom jednom svete, v ktorom som tento mod testoval, tak ja som tam doslova a do písmena mal proste v jednej dedine. Dobre, že nie 5 týchto Blaze Falconov, pretože ako to bolo šialenstvo. A teraz more, neviem, teraz ťažko nájdem jedného. Dobre. My sa vidíme pri ďalšom videu na kanáli Arthur Later Videos a napíšte názov pre túto sériu, aký by ste chceli a ten, čo sa mi bude najviac páčiť, tak sa bude volať. Dovidenia.